Vítam vás v komentovanom videu. Dúfam, že si ho užijete tak, ako Nemo tento gauč. A tak, ako tieto dravce svoj úlovok. Máme tu spomienkové video na mladého hokejistu, po ktorom tu ostalo prázdne miesto v srdciach jeho kamarátov. A kým je Sinaj na tréningu, Roman s Levím vzali psa na prechádzku. A toto bol náš prvý pokus zobrať Nema na tréning, zatiaľ neúspešne. A naša Dakota opäť tromfla svoje zručnosti a tieto burgere boli ešte lepšie ako naposledy. A to už je čo povedať. Izzy zachytáva tento sobotný moment tesne pred obedom, keď sme skonštatovali, že do tohto týždňového videa máme málo materiálu. A tak sme sa vybrali na prechádzku do lesa, prečistiť si aj pľúca po skoro 2 týždňových kašloch. Pre nášho psa Rafikyho to bol asi najväčší zaberák. V tomto lese menom Karura sú chodníky, kde pes nemusí byť na vôcke, a tak si užil výbeh do sítosti a po návrate domov už len padol únavou na svoje obľúbené miesto. Máme radi tento les. Je to najbližší les k nášmu domu a to je 30-minútová cesta autom, keď nie sú zápchy. A potom ešte platíte za vstup. No prechádzka po kenskej kolibe stojí za to. A ako to už býva zvykom v tejto časti mesta, kým sme vyšli z lesa, začalo pršať. No bolo to skvelé načasovanie, keďže sme to už aj tak chceli otočiť smerom k autu. A Aman akurát začal vymýšľať, že ho bolia nohy a on už nikde nejde. Tak ten dážď nám pomohol spraviť preteky k autu. Niekedy si prajem, aby aj u nás v Embakasi pršalo viac. No potom myslím na tých všetkých malých obchodníčkov, tie davy ľudí na cestách, ktorí by vďační neboli. Všetko má svoje pre a proti. A dnešné video má komentár, aby ste ho dopozerali až do konca. Prajeme vám príjemný zvyšok týždňa a vidíme sa zas.